Toto video je pripomenutie pre vás, že sa nemusíte vzdať sociálneho života, aby ste sa stali lepšou verziou seba. Môžete to krásne spojiť, ako som to urobila ja dnes, keď prišiel brat na návštevu zo Švajčiarska a nevideli sme sa rok. Ráno som si dala takýto mini jogurt, aby som nešla úplne hladná, s granolou a pistáciovým maslom. Stretli sme sa okolo 9:00 a prvá zastávka boli vynikajúce croissany. Ja som si dala vanilkový a ľadové americano. Nedojedla som celý croissant a zjedla som asi polovicu. Brat si dal čokoládový a kapučíno. Zjedol celý a ešte polku môjho. Potom sme išli na letenské sady a nastal obed. Na obed sme chceli niečo ľahkého, lebo bolo veľmi teplo a niečo ťažkého by sme nezvládli, potom by nás to odpalilo rovno do postele a to sme nechceli. Dali sme si vynikajúceho pstruha, k tomu šalát a najlepší veterník, aký som kedy jedla, sme si rozdelili na polovicu. Vypila som tam 2 limonády, potom som mu zase ukazovala Prahu a zastavili sme sa do kaviárne, kde som si dala maču a mangovú kombuču. Potom sme vyrazili na chodov trošku sa schladiť, lebo to teplo bolo veľmi vysoké. Potom sme išli zase do centra a potom sme sa vrátili k mojim rodičom. Tam som si dala plnenú papriku a kus koláča s tvarohom. Nebolo tam moc cukru, takže to bolo také fit trochu. Nepočítala som kalórie, takže si tipnite do komentáru, nakoľko približne som asi zjedla. Nachodila som 15 000 krokov. A to bolo všetko, deň bol veľmi aktívny, majte sa krásne, ahoj!